Od septembra prebiehajú rekonštrukcie blokov B na internáte Mladosť. My sme zisťovali, ako pokračujú staviteľské práce. Momentálne sme riešili dosť značné technické problémy v priebehu posledných mesiacov, ktoré zmenili trošku postup prác. Keď sa vybúrali jadra, keď sa vybúrali balkónové steny, tak sa zistilo, že prekrytie panelov, ktoré je položené na podlahách aj na stropoch, robí rozdiel plus minus až 5 cm. Kedy bolo naplánované pôvodné ukončenie prestavby? Termín odozdania je 6. novembra, avšak môže byť nejaký posun, keďže je to stará stavba a každý deň prakticky sa nachádzajú veci, ktoré s plánom nesúhlasia. Súčasťou rekonštrukcie bude zateplenie fasády, murovanie jadra, výmena podláh, dverí, výťahov a strechy. Čo sa zmení v izbách? Súčasťou rekonštrukcie je rozšírenie izby, čiže tie balkónové steny sa dávajú von. Budú sa tam dávať nové plastové okná trojsklá, ktoré sú tu veľmi žiaduce v tomto kopci a vlastne zvýši sa podlahová plocha izieb. Súčasťou na každom podlaží bude nová kuchynka s primeraným zariadením. Podľa predsedu rady ubytovaných študentov by mala kuchynka obsahovať základné zariadenie ako stôl, stoličky, umývadlo a dres. Nákup elektrických zariadení bude záležať od množstva zvyšných peňazí. Môžu študenti zasahovať aj do usporiadania izieb? Riaditeľ Hulík ako aj riaditeľ Hegedúš nášho internátu sú v tomto dosť ústretoví, si myslím. Rozhodnutia, čo sa týka do študentov, tak sa pýtajú na študentov. Napríklad rozvrh izby, kde sú stoly, kde sú postele, kde budú zásuvky, internet a také veci. Členov rady ubytovaných študentov však mrzí malá iniciatíva ubytovaných študentov. A ako môžete získať viac informácií? No tak takéto zásadné otázky, ako napríklad rozloženie izieb, sa snažíme spropagovať na našom Facebooku. Keď už je to niečo skutočne, že nie je hnutne dôležité, tak to lepíme samozrejme plagáty na dvere, na výťahy. O niekoľko týždňov sa vyberieme s našou kamerou priamo na stavbu. Dozviete sa okrem iného, ako je stavba financovaná a kto ju realizuje. Pre televíziu MC2 Karin Čaklošová.